podcast Dien podcast. Dnesnej epizóde budete počuť najkrasší makeup je úsmev a aj tak tá krása vychádza znútra, a keď vnútri to všetko je v harmonii, a keď sa cítime krásne, tak tá krása preráža aj návonok. na vonok. Načo chodiť k mne na kurs, keď v podstate sa to vie naučiť z internetu? Nie je to práve úplne prenosné, že veľa ľudí si to nevie prenies a niekedy robia potom aj chyby ktoré nám škodia. Keď sme krásne a šťastné, keď sa cítime fantasticky, tak sme aj lepší ľudia, sme lepšie mami a všetci sú okolo nás šťastní. Podľa mňa treba si normálne užívať život, snívať, prežívať, zhmotňovať a tešiť sa z každého jedného dňa, ktorý máme. Naozaj je to veľké šťastie, že tu sme. Ahojte, vítam vás pri počúvaní nášho ďalšieho DM podcastu. Dnes sa budeme rozprávať o kráse, vizáži a aj o trendoch v líčení s make-up artistkou Alenou Varga Šulcovou. Ali, vítaj. Ahoj, teší ma, rada som prišla. Ako ťa môžu ľudia spoznať? Značka je Atelier Alena Šulcová, to ostalo pôvodné a keď som sa vydala, tak Alena Vargová Šulcová už bolo dlhé a myslím, že takto je to kratšia verzia a krajšia verzia. Ale v princípe ľudia ma aj tak stále volajú iba šúcov. <laughs> takže ono vlastne tam ani neveľká zmena. Ty si profesionálna make-up artistka, v líčeniu sa venuješ už dlhé roky, ako tomu bolo v detstve? Už si od malička rada líčila tety, mami, babiky? Nie je tomu úplne tak. Aj keď som rada malovala už od malička, tak v podstate som vždy chcela byť speváčka alebo herečka. A aj keď som teda pričuchla k maskerstvu, keď som bola malá a spievala som v opere, tak tie tí, tí maskerky, ako keby už tedy som ich vnímala, ale nebolo to príliš veľké lákadlo, keďže boli také trošku namosúrené, že musia robiť, vieš, <laughs> ten socialistický ešte duch, že za malo peňazí, veľa muziky, tak my sme sa museli same deti líčiť, alebo nám spôsobovali všetké boliestky v hlave, keď nám dali parochne, vieš, vlásenkami rýbkali. Takže tam tá emócia maskerstva nebola príliš veľkým lákadlom pre mňa. Ale keď ma skúšala taká pani profesorka na to, či mám talent na ten operný spev, zistili sme, že vlastne ešte musím zmutovať a za ten krátky čas, čo som teda prešla tou mutáciou, tak mi sestra vymyslela umelecké maskerstvo a tam som sa dostala proste úplnou náhodou do školy, kde bolo naozaj veľký záujem bolo o, o túto profesiu a úplne ako blbým šťastí, tak som sa dostala. Fak asi okolo 200-300 detí sa uchádzalo a zobrali nás 6. Tak to bolo veľké šťastie a veľmi som za to vďačná, pretože remeslo v rukách vie, že to je najviac a tak je to krásna, zaujímavá profesia, že som veľmi vďačná a šťastná, že mi to práve sestra teda vymyslela. Ona ti to vymyslela, dala ti nátlakom, že ale nájdeš tam, lebo ty si s tým musela aj súhlasiť, nie? Víš, či ja som bola také dieťatko, no kde ma poseliš, tam budeš, teraz teda úplne opak, punk, ale vtedy som bola naozaj taká, že povedala, dobre, pekne kreslíš, maluješ, baví ma to, jasne, pripravila som sa na tie príjmačky, lebo naozaj príjmačky boli ťažké, naozaj úprimne. Takže to ako, som sa pripravovala, nebrala som to na ľahkú váhu, ale mňa by to ani nenapadlo, že nejaké vieš, umelecké maskerstvo, no, ani som nevedela v podstate, že sa to štúduje. Alebo bola som také dieťatko, naozaj, možno nevýrazné, keď to tak porovnám teraz, tak naozaj som bola taká... Čiže to bola stredná škola? To bola stredná škola, u nás neexistuje vysoká škola je to až, myslím, že v Drážďanoch, možno v Prahe, neviem, ale vtedy to nebolo, bolo to až v Drážďanoch a u nás bola len stredná škola, naozaj 4 roky, ale Vtedy aj tá škola mala úplne inú úroveň. Podľa mňa nás učili naozaj takí vážni maskéry, čo my sme praxovali napríklad v STVčke s Lenkou Šošovou a tak ďalej. Čiže malo to vtedy naozaj úroveň. Nechcem teraz nikoho urážať, že by to teraz možno už tú hodnotu nemalo, ale vieš, ako to je, že pedagóg a pedagóg, človek, ktorý ťa vedie a ľudia, ktorí naozaj boli v tej bránže, veľké pojmy už vtedy, tak ono určite ti dajú iný asi prínos ako len učiteľ. Vieš, boli to naozaj ľudia, čo mali za sebou neskutočnú prax. A podľa mňa tá prax je alfa omega, podľa mňa v akomkoľvek odbore. Čiže ty si vyštudoval túto strednú školu a si bola profesionálna make-up artistka? To sa volá, že umelecký masker, mm -hmm. dokonca umelecký masker a parochňar. Vedela som robiť aj parochne. Táto škola v podstate trvala 4 roky, ale prax sme mali už podľa mňa nejaké 2 roky. Niektorí šli do televízie, niektorí šli do divadiel. Čiže skončila si školu, počas školy ste veľa praxovali a čo bolo potom? Aké boli tvoje začiatky ako teda umeleckej maskérky? No moje začiatky boli také, že v podstate už počas tej praxe v STVčke sa mi už začali odvíjať také prvé roboty, prvé projekty, ktoré ma určite ako, ako keby, vieš, tá prax získaná v škole predsa len nie je až taká, ako tá prax naozaj už v tej realite, hej? Takže potom po týchto projektoch už ani neviem ako, priznám sa, že si to už nepamätám, lebo už to bolo teda dosť dávno. Som sa dostala do televízie VTV, pamätáš si to? Tam je tam prvá pamätám. súkromná televízia mm -hmm. a to bola teda Megaprax. Tam som chvíľku bola normálne asi rád, dva maskerka, dve, tri sme tam boli, to bola malá televíza, čiže nebolo nás veľa. Ale potom, po odchode jednej kolegyne, som sa stala takou že šéfkou maskérok, až takých, takého to množstva. Ale bola to veľká skúsenosť, bola som veľmi vďačná. Tam som dokonca mala tú česť učiť aj už nebolého Alexa. Ľudia, čo sledujú túto našu profesiu už dlhodobejšie, tak určite si pamätajú. A bola to sranda, bolo to také, že akože bola to veľká zodpovednosť, bola, bola, to vlastne, som sa ja ešte doúčala <laughs> v priamom prenose, ale nebola to moja cesta. Teda v svojom živote iba rok som bola zamestnaná interne a vybrala som si cestu, že radšej tu ťažšiu, možno pre niekoho komplikovanú, nemať tú úplnú istotu, ale zase možný posun. A ja som veľmi kreatívny človek a tým pádom, že som sa rozhodla byť samostatná a nebyť nikde zamestnaná, tak som sa musela viac aj obracať, to je pravda, ale aj som mala viac možností, že som robila od filmu, divadlo, televízia, individuálne proste záležitosti, fotenia, že to bolo tak neskutočne bohaté a zaujímavé pre mňa, lebo ja ako blíženec ja potrebujem zmenu. Kto je blíženec vie, o čom hovorím a ja proste tá istota, tá monotónnosť, to niečo, čo bylo každý deň neviem koľko rokov, neviem vôbec predstaviť. To nie je ušité na moju povahu, takže toto, že som mohla byť raz si s umelcami, potom učíš, ja neviem, bankárov ako sa majú líčiť, alebo proste bolo to tak naozaj zaujímavé a iné, každým dňom v podstate, že ma to udržalo vlastne že trvím skoro 30 rokov. Len vďaka tomu to, že to bolo stále iné tak proste to človek dokázal robiť tak dlho a veľa rokov teda. Ty si aj známa tým, že si bravožena v technike, že vieš naličiť Každého so všetkým. A zároveň máš aj uh, veľké umelecké cítenie. Je to niečo, s čím sa človek národi? Alebo sú to len roky drillu a skúsenosti? Ja si myslím, že naozaj sa človek musí aj narodiť z mierou talentu. To bolo aj napríklad to, že nás zobrali na školu umeleckú, inak by nás nezobrali, keby ten talent nebol. Lebo určité veci nenaučíš, to je ako s herectvom. Vieš, buď si talentovaná alebo nie si. Sú naozaj ľudia, ktorí sú totálni makači, poznal som také dievča, ktoré som učila líčiť a nebola až tak talentovaná, ale hrozne chcela. Takže vieme, že tá miera naozaj chcenia je určite významná, ale bez talentu podľa mňa nemôžeš dosiahnuť nejaké veľké úspechy v tomto odbore, podľa mňa najúspešnejší ľudia musia mať mieru veľkej fantázie. To vidíš na prehliadkách. Vieš, že je to proste kreatívne, že ešte aj to nemusí stačiť, že talent nie je úplne všetko, lebo to je ako keby manuálna technická zručnosť nejaká, akože nejaká že urobíme to isté, vieš, na jednej strane naličím tak a na druhej, to je akože technická záležitosť, ale potom je to aj miera fantázie, že čo, kde, ako internet je prehltený videami o make-upoch a v podstate nikto to vie si preniesť do života, nikto nevie. To je ďalšia vec, ako keby prenášať, že to niekto vie uchopiť. Ale v rámci tohto, akože tej fantázie, vie, že prehliadka to naozaj je o takom, akože kreatívnom myslení, vnímaní a cítení a musíš proste ukázať, čo je v tebe a toto už nenaučím. Čiže ja keď učím ženy líčiť, myslím teraz, ale že vyzážistky, nie sebaličenie, Ukážeš im tie technické základy, tam potom ten drill je podstatný, ale nenaučíš, nevložím do hlavy zmysel pre cit, fantáziu, farby. Rozmieš to už je niečo, čo buď v sebe máš, alebo nemáš. To človeka nenaučíš. Akurát som sa ťa aj chcela spýtať, že či máš nejaký svoj rukopis? Je niečo, podľa čoho my spoznáme, že aha, tak túto babu líčila Alena Šulcová. <laughs> no, že vraj to tak je, že tou mojou dominantou sú oči, a vidíš, že to je napríklad vec, ktorú, ak to nevidí človek, nenaučíš. Lebo mne to nikto nehovoril, toľko je teraz kurzov na svete, ja som sa to naučila sama za pochodu. Vieš, to proste, keď to vidíš, tak to vidíš, keď to nejde, tak to nejde. Pozdravujem Zdenku. Je to proste ako keby technika a zase videnie, že to vidíš, že to oko treba vystávať. Lebo to ti nikto nepovie, nedá manuál, vieš, že, že v podstate tie oči som vždy vedela urobiť tak, že mali tú hĺbku a, a vedela sa ich proste vystavať, akože vraj iný nie. Možno sa to už zmenilo, že už je veľká konkurencia ale vidím aj teraz, že niektorí výzažisti robia a líčia tak, že nevedia vystavať, nevedia tými tieňmi urobiť tú hĺbku oka, nevedia to oko tak vystavať, že musia použiť barličku a dajú umelé myhalnice. Umelé myhalnice sú super, ale nie je to vždy úplne to, čo chceme. Nie všetky ženy chcú byť také až príliš výrazné, lebo tie umelé myhalnice ti dajú naozaj také špecifikum, že, je to, že to už je proste to oko pre niekoho aj tu mač. Čiže vystavané oko si myslím, že to je tá moja dominanta a to som sa snažila vždy aj na tých kurzoch sebaličenia alebo na tých vizážistických kurzoch, ktoré vediem, naučiť ukázať, lebo podľa mňa každá žena chce mať väčšie oči, chce mať vystavané, už vekom, keď nám začnú aj padať tie viečka a tak ďalej. Je to super, inak to je aj na tej školenia, že sebaličenia. Ženy, až keď sú naličené, týmito technikami pochopia, čo tá šminka, čo ten make-up dokáže, aké zázraky. Že naozaj vieme oddialiť plastického chirurga o nejaký rok, 2, 3, 4, 5, 6, čo nechcem brať samozrejme chirurgom prácu. Je krásne vedieť byť sama sebou prirodzená. Áno, tiež nie som za to, že ísť vysypať smetí v make-upe. Ale vedieť sa pekne upraviť, podľa mňa to je naša výhoda, to je náš benefit, čo máme my ženy, čo muži bohužiaľ nemôžu, buď sú pekné alebo nie sú. Pozdravujem mužov. A trochu to tiež vedia tou bradou tak. To ale vedia, áno, vedia, očarovať. Je, vedia, vedia, tam urobiť. Ja. čím sú muži starší, šediny sú krajší, zožužlaní, tak je to v paráda. A my bohužiaľ ideme. To zožužlanie už nie je taká už paráda. Nám to, už nám to tak nesvedčí, ale tiež to je to relativita. Je to u pohľadu, poznám ženy, herečky, po celom svete ich máme, ktoré vedia priznať vrázky, vedia to, čo je pre niekoho defektom, povýšiť a sú krásne. Prečo? Pretože aj tak je najkrajší make-up, to je moja fráza, najkrajší make-up je úsmev a aj tak tá krása vychádza znútra a keď vnútri to všetko je v harmonii a keď sa cítime krásne, tak tá krása preraža aj na vonok a je jedno, či máš 4 šediny navyše, alebo či máš dve vrázky navyše, je to proste všetko len uhol pohľadu a krása je relatívny pojem Sleduješ ty novú mladú generáciu vizážistov a máš medzi nimi možno nejakého svojho favorita, favoritku? Priznám sa, že nie som až taký závislák na tejto novej vlne internetu a TikTok som ešte v podstate, no, možno som, viem, že to je, tam to asi končí. Instagram robím tiež veľmi zle, chatrne, mám strašne málo sledovačov, málo tam pridávam, dávam, robím to teda naozaj veľmi zle, ale nie som úplne akože mimo, mimo tohto vnímania, vnímam, evidujem Poznám, no odo mňa mladšia generácia, byť Veronika Vargová a, a podobné baby, ktoré sú veľmi šikovné a darí sa im, sú to už, ako keby, podľa mňa to je tá istá generácia, len boli mladší, vieš, vekovo, Ale je to tá istá generácia, ktorí vlastne, ako keby robia tie, tie veci na tom Instagrame a na tom internete lepšie, sú, sú kvalitnejší, sú, sú predajnejší, vedia sa predať, vedia, sa, vedia si robiť lepšiu reklamu. Všetkým, ktorí to robia lepšie ako ja, veľmi fandím, podporujem a obdivujem je to možno vec, ktorú by som vedela, ale ako keby neviem sa do toho dostať, lebo nie je problém každý deň natočiť video, ako sa líčim, alebo robiť okolo seba to, čo treba. Ja viem, čo by bolo treba, ale nejakým spôsobom sa do toho neviem donútiť a dostať. A možno je to preto, že moja duša ako keby potrebovala už naraz. Ako keby som cítila potrebu viac učiť, možno stať sa takou motivačnou maskerkou, neviem pani neboha tiež šipeky. Pamätáš si ju, ako, ako bola ona vlastne motivačná trénerka a pomáhala tým ženy si rozvibrovať, nájsť sebe tú krásu vnútornú, ktorá u mňa by mohla expandovať v tom vizuáli, v tej vonkajšej kráse, lebo je to prepojené. Kala, Vie, ja, vieš, že proste, ja verím na to, že tie veci sú prepojené a keď jedno nefunguje, druhé hápro a tak ďalej. Niekedy ľudia povedia, že to je povrchnosť a je to povrchné, make vlastne povrchné niečo, ale v podstate ja si myslím, že taká zdravá stredná cesta, taký balans medzi tým vnútrom a vonkajškom je v poriadku, je to v harmonii. Prečo nevyzerať krajšie, keď môžeme? Prečo si nepomôcť, keď nie sme úplne dokonale? Možno sme, ale aj to je vlastne iba o tom, ako chceme vidieť, ako máme nastavené projekcie, ako vieme vnímať problémy. Všetko je to vlastne odrazom tej našej duše. Práca ako taká ma baví a neskutočne ma naozaj naplňa, keď môžem posunúť ženu vo videní seba samej, keď ju učím líčiť a ona ani nemá tucha, ona nemá tú predstavu, nemá tú fantáziu, ona nevie si predstaviť, alebo nevedela si, kým prišla ku mne predstaviť, ako môže vyzerať to ma neskutočne nabíja a naplňa, keď sa cíti krajšia, mladšia, keď jej technicky ukážem a vlastne je to je veľmi jednoduché, pár fint, ako sa môžeš namalovať a vyzerať aj o 10 rokov mladšie. Takže je to úžasné a toto ma nabíja a naplňa proste pocitom, i keď nie som plastický chirurg, nie som lekár, nie som tak významná, ale to potešenie, keď tá žena je neskutočne šťastná, keď ma objíma a keď, keď sa proste cíti fantasticky, tak to mi robí neskutočnú radosť. Čiže ty vlastne už hovoríš o svojich kurzoch sebalíčenia, vizážistických kurzoch a osobnom poradenstve, ktoré ponúkaš? Áno, to v mojom ateliéri ponúkam a robím to už veľmi, veľmi dlho. Prišla mi aj teraz taká veľmi zaujímavá ponuka, kde by mohlo sa nachádzať v priestore, nepoviem kde, vo veľmi krásnom prostredí viacej žien. A bolo by to niečo podobné ako s Zorkou Coborovou, kde vlastne by som bola taký mentor a kde by sme proste už netešili len ten vizuál, ale aj tú dušu, a kde by ženy mohli nájsť možno samé seba, ak sa stratili trošku, alebo, alebo sa potešili len a posunuli sa niekam ďalej, tam, kam potrebujú. Veľmi ma baví naozaj učiť či veľmi ma naplňa, keď uh, viem pomôcť a myslím, že každá z nás potrebuje sa cítiť krásnou a keď sa cítime krásne, sme aj šťastné, keď sme šťastné, sme krásne, je to poprepájené. Predsa len na tých kurzoch sebalíčenia alebo vizažistických kurzoch tam je len nejaký obmedzený počet. Už si niekedy aj líčila takú ako veľkú skupinu alebo učila líčiť takú veľkú skupinu ľudí? Áno, už som takto učila. Kedy si v nemenovaných firmách veľkých sme na pódiach, normálne Madonna tak proste učili a veľmi ma to bavilo. Toto je možno aj to, čo ja cítim ako svoj posun, že tá ponuka, ktorá mi prichádza teda do života, veľmi zaujímavá a veľmi sa na ňu teším, tak v priestore môže byť väčší počet žien, a tie energie a to, čo si vlastne záujemne odovzdáme, ja si myslím, že to bude obohacujúce pre všetky strany, pre mňa tak ako aj pre dámy. Ty si bola súčasťou mnohých televíznych projektov, ktorý bol úplne ten prvý, ako si na ňo spomínaš? Joj, bolo tých projektov strašne veľa, veľmi veľa. No taký najvýznamnejší prelomový pre mňa bol asi projekt, aj keď to bol ako keby televízna relácia, nebolo to tie veľké šoky, ak si naražal na to tie Let's Dance a Superstary a tieto veci. A bola to zmenáreň. Bolo to niečo, čo v tejto dobe by sa to ako keby prirovnalo k internetovej mediálnej známosti, že influenceri proste ich už každý spoznáva, majú 100 tisíc followerov, tak už by som to porovnala historicky k tomuto že vlastne som dávala podpisy. Hej, že to bolo smiešné, že, ma, ma spoznávali ľudia, že som naozaj, mi vznikla cez to veľká popularita a na základe toho sa odvinula ďalšie neskutočné množstvo prác, samozrejme, lebo čím si úspešnejší, čím si viditeľnejší, čím ťa ľudia viac poznajú, tak uh, sa potom aj z toho odvinú ďalšie iné projekty zaujímavé. Takže asi tá zmenáreň a Bolo to aj pre mňa veľká škola, lebo mňa okrem make-upu baví a robila som aj celkový styling, nielen make-up, ale aj vlasy. To málo kto vie, že som vyštudovaný umelecký masker a tým pádom robím aj vlasy a venujem sa účesovej tvorbe odjak živa. Niekto si myslí, že len líčim, ale ja robím aj vlasy, češem, ale do toho ma baví aj styling. Vieš, to prichádzalo aj v podstate tak prirodzene, že fotili sme pre agentúry modelky, sety a tak ďalej, buky a vlastne robil všetko jeden človek. Čiže ja som aj obliekala modelky, modelov a v podstate tie veci nevidené veľakrát sa diali aj napríklad na fotení pre časopisy, kde nie uh, nevždy bol štylista, tak ty si tú kamarátku, herečku, spevačku vlastne aj obliekla. Sice možno doniesol oblečenie niekto iný, ale už ty si vybral ten konečný styling, ten outfit, ako to celé vlastne, ten celý vizuál vlastne bol pod tvojou hlavičkou, pod, pod tvojim vedením. A vlastne toto ma aj veľmi baví. Ty už si spomínala, že make-up nám vie dodať krásu, vie nám dodať odvahu, vie nás omladiť aj o 10 rokov, keď vieme ako na to. Vnímaš líčenie aj ako si formu masky? Samozrejme, dá sa aj schovať za make-up, samozrejme, ale maska, vidíš, to mi teraz tak asociuje, aj to sa teraz deje, že ženy sa príliš malujú, že vytvárajú masku. Myslela si to síce inak, ako pochopila som to, ale naskočila mi aj táto emocia, že internet na jednej strane nás tiež posúva a dáva nám iné, alebo otvára nám možno tú fantáziu, povedzme, alebo inšpiruje nás, ale zároveň Niekedy, keď nemáš dobrú technickú e, zdatnosť a vidíš to len, je to také, také klamso trošku, vieš? Nie je to realita. To, čo tam tá mladá baba urobí na sebe a dá si to množstvo tých produktov, ale zároveň potom použije tisíc filtrov a tak ďalej, nie je to už realita. Tie baby mladé, keď sa takto naličia do, do reálneho sveta, už je to niekedy príliš. Niekedy, no niekedy, vždy je menej viac a influencerky v podstate potrebujú aj predať produkty, je to jasné, však to každému dochádza. Čiže niekedy sa množia a vytvárajú sa zbytočné nánosy, maska, ktorú si spomenula. Čiže niekedy možno tá realita v tom reálnom svete, to je to, čo, že na čo chodiť ku mne na kurs, keď v podstate sa to vieš naučiť z internetu. Nie je to práve úplne prenosné, že veľa ľudí si to nevie preniesť a niekedy robia potom aj chyby ktoré nám škodia. Prichádzame mi totižto mami aj s cérami, že i keď dievča má 13 rokov, v podstate krásna sama o sebe, ale už sa líči a líči sa veľmi. Je to príliš. Mamina nechce, aby sa líčila tak vulgárne, preto chce, aby som jej ukázala tie správne techniky, kde dať viac demenia a tak ďalej. Čiže toto je niekedy tak, ako keby možno kontraproduktívne tieto make-upy, ktoré vytvárajú masku, že naozaj tam sa mi to zdá, že je to príliš. No, tieto novodové make-upy sú pre mňa príliš. Zázračný škriatok za tevo dojde a povie ti, Ali, môžeš teraz si povedať jednu osobu z celého sveta, ktorú môžeš nalíčiť, kto by to bol. Wow! Ty dávaš zaujímavé otázky. Vidíš to, tá krása, ktorá je vonkajšia aj, aj vnútri, tá fantázia, ktorá v tebe je. Toto sa ma ešte nikto nespýta v živote, naš kriačka. Dobre. Kohokoľvek, muža, to môže to byť aj muž, môže to byť aj muž. Mm. Kohokoľvek z celého sveta, tu ja, ti ho donesieme a mm -hmm. je tvoj. Wow. Alebo tvoja. Keď ja tak milujem filmy, ja som fanatik filmový divadelný. Ja mám... Iž Mária, ja, ja toľko hercov, herečiek milujem, že toto si mám vybrať, toto si mi dal takúto zákračinu. No, nenachádzam slova. <laughs> Dajme to obrieva pýta, prečo nie? Teraz som si predstavila celú dvanástku, tam tých aj, aj George Clooney nie, nie je zlý. A idem za tých mužov, vidíš to? Aha, aha. Aj toto, áno, však celý život aj mužov. To v tých starých filmoch vidíš ešte, ako to, tá maskerčina ako, ako, to bolo potrebné. Teraz som videla, aha, Al Pacino. Jak som videla tie tieniky a to domalované obočie a tieto veci. Alebo herec, ktorý nemá až takú iskru v oku, že to naozaj tam vidím, že tam sú techniky, to je tá stará maskerčina. To je to, čo sme my študovali, to, čo bolo. Teraz, prepáč, fotíš a fotograf ti potom povial, že Ali, že si super, ale vieš, že už ťa až tak veľmi nepotrebujem. Že mne už ten, počítať, že mne už to tak, že mne už ten taký mám foťák, alebo takú mám tú techniku, ja tom, vieš, ja som antitalent technicky, ale že už je to tak urobené, že vlastne mne sa to same tam vie upraviť a ja už vlastne toho maskera až tak nepotrebujem, pretože mi to už urobí tá technika, ako keby za teba to už vie urobiť niekto iný to je hrozná doba. A toto sú už aj filmy, že tie už veci sa používajú inak, už ten masker, až, a samozrejme, že keď je to taká maskerčná maskerčina, tak to bude nikdy, to nenahradí žiaden počítač. Ale sú už veci, kde, kde nás ako keby tú profesiu, možno, že od neviem koľko rokov bude vytlačené to všetko a už bude všetko robiť len počítač. Je to možné. Už to bude taká akože archívna záležitosť. Ako často líčiš mužov? Lebo niekto by si bol mýval, myslel, že naozaj k tebe chodia len ženy. No tak jasné, že ty ženy to je to, je to určite viac, ale na projektoch televíznych a, a v reláciách stále sa ličia muži. No a samozrejme takéto pšovky ako Ledzens podobne, tak tam naozaj musíš, keď sa tančí latino a tak a chceš dať tú iskru, ten drive tomu mužovi, tak tam použiješ proste tie diene, alebo tú cerusku do oka čiernu. Akože toto sa používa stále, len o tom nehovoríme, lebo je to proste také akože zženštile, ale ja si nemyslím to normálne, ako športovci, korčuliari proste sa, sa domalujú, akože je to normálne. To je podľa mňa také, len to sú len také predsudky, že je to niečo, čo patrí ženám, ale ja si myslím, že je to umenie, a v dnešnej dobe už je veľká sloboda. Nech robí káži, čo cíti, nech sú ľudia šťastní. To je dôležité. Iba to je dôležité. Tvoja prvá spolupráca s DM bolo uvedenie novej dekoratívnej kozmetiky Trendy Dab pár rokov dozadu. Aký je tvoj vzťah k dekoratívnej kozmetike? Aký masker by nemiloval dekoratívnu kozmetiku? Samozrejme, však na to je postavená práca. Milujem to, som závislák, už som menej ako kedysi, keď som musela všetko v podstate mať. Ale je to, je to vášeň, je to láska. Aj v tej televízii VTV, keď už tam boli proste také macherskejšie šminky na tú dobu, wow, to bolo úplne úžasné. Ale teraz čo už je, teraz je všetko. To je v podstate, už aj chápem, že z toho môže mať človek úplný myžma, že teba by si vlastne aj nevedia vybrať. Toto napríklad, víš, keď ja učím u seba v ateliérii líčiť, tak vyberám, že nám námieru produkty a viem im vybrať samozrejme aj podľa cenovej relácie, aj podľa toho, čo oni konkrétne potrebujú. Lebo v tom je taký hokej, tam je tak už veľa produktov, že naučiť človeka líčiť je jedna vec, ale potom, aby to vedel aj preniesť do života. Vieš, lebo keď ťa nalíčim a poviem ti k tomu nejaký text, že toto som ti urobila a ty odídeš, ty v zápete nevieš, že čo s tým máš vlastne, ako to uchopiť, čo s tým máš ďalej urobiť. Ale ja učím tak, že vlastne my so ženou vyberieme veci konkrétne na ňu, ona to má to je ako ško, učenie v autoškole, že sa naučíš a ideš, tak tu proste k tomu, aby si vedela ísť, lebo len naštartovať nestačí, tak treba proste vybrať tie produkty, nemusí byť ich veľa, ale bez niektorých vecí proste sa nepohneš. Nenameloj si obočie s ceruskou na oči, hej, čiže treba vybrať všetko to, čo potrebuje konkrétna tá daná osoba a už s tými vecami sa ako v šoferovaní učíme jazdiť túto ceruská takto, túto šitec, preto takto a je to taká lopata, lenže v tom v tom je to, podľa mňa, čo robím podľa mňa inak ako ostatní, že týždeň naozaj naučím ličiť. Pretože keď ju vedíš ako to dieťatko, tuto ruka takto preto, tak zrazu ona má v tom jasno. A už potom je to len tréning, opakovať si to a naozaj zakodovať si, zautomatizovať si to, čo som ti ukázala a vieš sa ličiť. Mne naozaj písali krásne maily baby, ktoré sa naličili samé na ples. Všetky boli u profesionálov a táto dáma sa naličila sama. Nikto jej nechcel veriť, že sa takto krásne naličila sama. A to je tá technika. To je tá technika a to, že máš to ako manuál, jednoduché, tuto, toto, preto, takto, konkrétne na teba. Nie všeobecné veci na internete, kde vlastne nevieš, čo ty, aký si typ, čo sa ti hodí, prečo takto. Niekto má oči od seba ďaleko, niekto má širší nos a tie baví väčšinou, čo sú influencerky, sú krásne mladé. Krásne mladá žádovci, čiže ono nie 50-ročná žena, proste jej nefunguje to, čo funguje tej 20-ročné. Ona nemôže použiť produkty tie, ktoré použila táto žena. Čiže ono naozaj niečo vytvorené námieru je naozaj námieru a funkčné. Ty si minulý rok školila pre DM 150 jej spolupracovníkov počas workshop festu. Učila si ich, ako predať luk. Ako si spomínaš na toto možno neúplne typické školenie? Bolo to fantastické školenie. To bolo presne to, že zažila som milión robot a projektov a všetko možno, ale toto je také, že ti to sa naozaj vliezlo, mi to pod kožu a nikdy na ja to nezabudnem. A doteraz ešte o tom rozprávam ľuďom v nejakých, neviem, zážitkoch. Bolo to neskutočne kúzelné. Bavilo ma, že môžem vlastne ľuďom, ktorí pracujú aj v predajniach a vlastne s týmito produktami sa stretávajú každý deň, že ešte som im vedela dať niečo navyše, čo oni nevedeli, netušili. Bolo to vlastne veľmi príjemné aj preto, že tam bol naozaj ten záujem, extra záujem. Takže bolo to veľmi osviežujúce a ja som sa možno niečo naučila, pretože niektoré tie produkty, priznám sa, som nemala úplne také vyšperkované a objavené a aj oni mi vlastne odozdávali nejaké informácie. Bolo to naozaj také interaktívne, bolo to veľmi príjemné už si spomínala tieto vizážistické kurzy, kurzy sebalíčenia a ja viem, že na týchto kurzoch veľakrát odkazuješ ľudí aj na DM produkty. Aký je tvoj možno najobľúbenejší produkt alebo nejaká línia dekoratívnej kozmetiky z DM? tak produkty v DMK, to vieme, že sú naje, tam sú tam presne tie značky, ktoré potrebujem. Je pravda, že som možno používala predtým aj iné, ale od istého momentu som pochopila, že toto je cesta, že toto sú veci, kde, kde sú drahšie, lacnejšie veci dostupné, keďže učím aj mladé dievčatá, ona nebude potrebovať špirálu za 50 eur, ale nájsť si naozaj kvalitnú vec, lebo sú tam veľmi kvalitné značky. V dnešnej dobe sa tak posunula tá kozmetická, ten kozmetický priemysel. V tejto dekoratívke sú už tak kvalitné produkty, že tie lacnejšie značky naozaj už dosajú takú kvalitu možno, ako kedysi ešte tie uh, produkty nemali v tých vyšších rádach, alebo v tých kvalitnejších, kvalitnejších, drahších značkách. Takže ja naozaj milujem robiť s lacnejšími produktami a ukázať, že sa to dá, pretože veľakrát nachádzajú ženy uh, také alibisické argumenty, že nemám na to, alebo že proste nie je to dostupné pre mňa. Je to dostupné. Líčiť sa môže každý neexistuje pre mňa, že toto nie je možné v rámci e, make-upu. V dnešnej dobe a v DMK sú tak kvalitné naozaj produkty. Mám veľmi veľa obľúbených produktov a viem s nimi urobiť proste jeden fantastický make-up. Čiže všetko je možné, dá sa to. A ešte som chcela povedať, že je potom dôležitá tá technika. V podstate drahý, lácný produkt, najdražšie značky sveta, alebo dostupné, cenodostupné, ako sú v DMK, je to to isté, len je to o technike. Keď vieš používať správnu techniku, vieš, kde sa čo má, prečo a ako a ako urobiť tie fixačné záležitosti, aby to všetko fungovalo, držalo e, ďalší deň. Je to naozaj tak, že správna technika, dobre zvolený produkt, myslím ale a texturou, farbou a tak ďalej, a kvalitné veci, ktoré naozaj DMK má nespočetné množstvo, v dnešnej dobe sa proste dajú robiť zázraky. Parva <laughs> tohto roka je Viva Magenta, to platia aj v líčení? Teraz momentálne v líčení sa vraceme už k rokom, myslím, že to je nejaký taký 95. rok, kde sa vracia ako keby dva druhy make-upu, keď sú výrazne ústa, menej oči, keď sú oči výrazné, menej ústa. Toto vlastne platí roky rokuce, roku, aby to nebolo príliš vulgárne. Iba teraz internet to trošku tak pomiešal karty, že, že bolo všetko veľa pre mňa, to malo, veľakrát bolo príliš všetkého. Ale keď teda výrazné a magenta, a keď výrazné peria, ja to vidím tu magentu viac, teda je to možno aj na tene, ale vidím to viac na tie pery, lebo zase vidím ako keby e, pekné mladé e, dievčatá žiarivé, tie sú tie odvážne, tie si dajú farby, kriklavé, výrazné, nedá si magentu asi, pardon, nesmiem niekoho uraziť, ale poznám aj také, ale 50-ročná žena. Čiže vidím tu mladosť, tu žiarivosť a teraz sú v trendoch totálne lesklý vinyl opäť proste rozžiarenosť líčka, ktoré sme ešte teraz nedávno také nemali, lebo viac bol akcent, fokus na bronzery a teraz sa to už potláča a viac sa budú používať líčka, výrazné, naozaj masné efekty pery, krásne vyrysované, viem si predstaviť aj tú magentu, krásne vyrysované pery, nebáca kontúrok, naniesť dokonale, precízne, buď tú ceruzku, alebo rúž, a potom na to lesk. Veľký efekt, nebáca, čím viac lesku, tým lepšie. Keď sa spravia takto výrazne pery, už oči menej samozrejme, pretože už by to bolo vulgárne, naozaj rozžiarená pleť, ale zase moderné a trendy, ale myslieť na to, že keď mám 20, môžem si dovoliť niečo inako, keď mám 50 a keď mám porovitú pleť, alebo keď mám proste masno a tak ďalej, mám nedokonalú pleť, nemôžem používať technické veci, aj keď sú moderné. Hej, tam treba mysleť na to, že aby sme boli pekné, aby to bolo fungujúce pre nás, aby to nebolo kontraproduktívne. Čiže móda a nejaké násmerovanie, to je fajn, ale zase treba trošku cítiť a vnímať vlastne, čo sa komu hodí. A to vlastne rozprávajú aj teraz ľudia, ktorí udávajú trendy, že najviac vlastne trendy je, aby človek sa cítil a nosil vlastne to, v čom sa cíti dobré a čo sa mu hodí a čo na ňom funguje. Keď sme už pri tom druhom type líčenia, tie oči, je to takéto, myslím, že Grant to volalo v tej dobe, tej 95. roky, že keď si predstavujem Kate Moss a podobné modelky, také tie pankačiny, že vlastne tie oči boli dimovo naličené, ale nebolo také, také vyrysované, nebolo to také ohraničené, také konkrétne, skôr také sexy dýmové, jem, jemné líčenie tých očí, nie tak presne definované teda. A tam už potom zase netreba k tým očiam príliš výrazné pery, lebo už by to s, zotro tú voľnosť toho vizuálu, čiže tam už treba tie pery jemnejšie a prirodzenejšie. Lesky podľa mňa sú pekné pri každom líčení, aj teraz sa to používa proste, aj sa používalo vždy tie lesky na správnych miestach rožiarú pleť. Keď si dáme lesky nevhodne, vieme si ubližiť. Ale naozaj v každom veku lesky na správnych miestach urobia neskutočné bláho tej tvary, omladia a urobia naozaj z nás také fem fatal. Líži sa leto, čas dovoleniek, kúpali si je k pláži. Ako sa naličiť napríklad na pláž, aby to bolo kompatibilné s tým miestom, kde sa nachádzam? Menej je viac, poľa mňa vždy. Toto platí vždy. Pláž, keď už, tak podľa mňa je to špirála, vodeodolná, samozrejme, aby sme neboli celé rozmazané, aby sme neboli také, také malé tie pandičky. A už dnešné dobe sú naozaj kvalitné špirály, ktoré dokážu. Sama som to minule testovala. Bola som veľmi zvedavá, že či tá špirála vydrží a vydržala. Naozaj som v nej plávala, nebola som rozmazaná, takže klobúk dole, kvalita už naozaj je veľmi veľká. A podľa mňa, no, tie lesky zase, tá pláž, to, je, to sú tie lesky, to, je, to sú tie pery, dám si lesk na pery, ale žiadne tieňovanie, podľa mňa vy, vymalované oči, to už sa mi tam nehodí. Proste trošku to obočie, v dnešnej dobe už má skoro každá žena vlastne urobené obočie, vytetované, alebo niečo s ním má, tak tam už Stačí naozaj málo. Špirála, lesk na pery, masné líčka určite, to veľa nepozna, že nepozná, že masné líčka existujú, ale keď nemá masné líčka, tak si vyťukám aspoň rúžom. Môžeme si pekne vyťukať pery do takého malinova s tým rúžom, že nie konkrétne, nie vyrysované pery, ale vyťukať, vyťukať si tie líčka, nech sme také svieže, špirála a úsmev na tvári a je to tam. Máš nejakú svoju obľúbenú každodennú rutinu v tomto líčení, ako sa každý deň líčiš, pokiaľ teda nejdeš na nejakú špeci príležitosť? No ja priznám sa, už sa skoro vôbec nemalujem, pokiaľ nejdem na príležitosť, alebo tak akože medzi ľudí, že keď idem na kávu, tak sa samozrejme namalujem, ale keď idem dnes malého syna do škôlky, tak ja nejdem namalovaná. Nie som našťastie otrokom make-upu. Napriek tomu, že som profesionál a nechodím, ako obuvník chodí Bosí, že milujem malovanie, milujem sa namalovať, mám rada a chcem dobre vyzerať, ale nie som na otrokom. Takže som taký slobodný človečik. Tu si spomínala odličovanie, aj to, že je veľmi dôležité. Ako teda uchopiť podľa teba to odličovanie, aby sa odličila tá pleť tak, ako potrebuje? Veľmi pekne ďakujem za túto otázku a treba trošku osvety priniesť do tejto sféry pre ženy, pretože ženy sa podľa mňa veľmi necitlivo odličujú a zbytočne sa aj vytvárajú vrázky okolo očí, veľmi si derú po košku, keď používajú tampony a viem to, vieš na, na základe čoho, že učím líčiť a keď sa odličujú predo mnou tie kočky, tak ja vidím naozaj, lebo väčšinou predtým ako masker to nevidíš veľmi až takto odličovanie, ale vidíš len to líčenie, alebo ty líčiš nieko, ale takto to vidím, aké to je, že keď sa odličia predo mnou a čo robia, bože môj, a ako ich musím kárať ako mama. Mo má motivačná maskerka. <laughs> Proste je potrebná citlivosť určite, nedraci to očné okolie, to je podľa mňa alfa omega. Alebo keď uh, sa uh, odličujú ženy doma, keď to nie je že niekde, ako v, pri tomto sebaličení, ja napríklad milujem a moja rutina je napríklad odličujem sa v sprche. Čiže ja používam produkty, kde si namidlím celú tvár, oči a tohto sa ženiak boja, že sa neodličia dokonale. Ale odličím sa totálne dokonale, nemám ani nič proste, úplne všetko je proste preč. Odličím si pleť dokonale, nederiem si tvár a mám to a v jednom, takže som spokojná. <laughs> Niekedy je to veľmi zdlhavé a preto napríklad ženy mi povedia, že oni sa neličia preto, aby sa nemuseli odličovať pretože je to zdlhavé, sme od podstaty lení, to si priznáme. Ale aj tu musím upozorniť ženy, že napriek tomu, že sa nelíčila, mala by sa aj tak odličovať. Pretože máme znečistenie vonku a tak ďalej. Čiže je to vlastne také chabe alibi, rovno sa treba naličiť a odličiť, pretože toto nefunguje, že nemalujem sa, tak sa nemusím odličovať, nemusím sa starať o pleť. Treba sa odličovať, aj keď nie sme namalované treba sa starať, hýčkať, učíme sa, lebo sme na to neboli učené, sa naozaj dopriať. Podľa mňa to tak bolo, že aj tie naše mamy obetáve a tak ďalej, bola naozaj ako keby také to bolo nepristojné, alebo nebolo to tak nastavené, ako je teraz nastavený svet, že treba si dopriať, treba sa starať a nie je to proste niečo zhýralé, hej, že starostlivosť o seba, že kedysi si proste tá žena mala byť obetáva mama pre detí zo zásterou a teda akože bol to rozmar. Toto nie je rozmar, a keď sme krásne a šťastné, keď sa cítime fantasticky, tak sme aj lepší ľudia, sme lepšie mami a všetci sú okolo nás šťastní. Čiže ono, aj tieto zdanlivo nepodstatné veci sú podľa mňa podstatné. Čo vidíš najväčší zmysel v svojej práci? Zmysel. Hm, otázka. Ono Dochádza mi, že nie som naozaj lekárka, že nemám, takú významnú, nemám také významné povolanie, ale urobiť naozaj ženu osobu človeka šťastnejším, ukázať mu jeho rozmer, ktorý doteraz nevidel, je naozaj povznášajúce, blahodárne a teší ma to a naplňa naozaj neskutočnou radosťou. Jeden taký malý príklad, ktorý nikdy nezabudnem, bolo to už naozaj dávno, netrvím si ani povedať, koľko rokov dozadu, ale nikdy na tú ženu nezabudnem, už neviem, ako sa volá, ako vyzerá ale bolo to proste školenie, kde som učila ženu malovať sa, upravať si vlasy, vybrali sme styling, takže komplexne, kompletne som, poviem slengo, vytunovala ženu, ktorá mala vlastne oslavu 40 kde spätná väzba bola síce od nej, ale tá najväčšia bola od jej manžela a to sama dobre vie, že keď ti povie chválu muž, to je asi stokrát viac ako žena. Zimomravky sa mala až na nohách niekde. Keď mi zavolal, že mi neskutočne ďakuje, ako sa ona posunula, nielen vizuálne, že je krajšia, lebo jemu sa zdala krásna určite aj predtým, keďže ju milovala, miluje, verím, že sú to teraz spolu, tak ďakoval mi za to, že ona zmenila identitu, že zrazu fakt to bol krásny telefon a naozaj to bolo úplne, ma um, to nabilo, víš, doteraz neviem, vlastne ten príbeh mám v srdci, hej, že, že vlastne mi to urobilo neskutočnú radosť, že proste táto žena zmenila správanie, že ju to tak posunulo, tak ju to naštartovalo, že to, čo bolo predtým problémom, že ona nikdy nechcela si napríklad jazdiť na motorke, bol vášnivý motorkar, zrazu s ním začala jazdiť na motorke, že sa začala správať inak. Zrazu sa pocitila a našla v sebe tú ženskosť, tú krásu, ktorú máme každá jedna v sebe. Takže pre mňa je to asi poslanie, asi áno, je to poslanie, je to proste robiť ľudí šťastnými, robí proste šťastnou mňa. Čo je tvojim hybným motorom v živote? Láska. Myslím, že to je každohybným hybným motorom v živote. A možno nepotláčať veci a otvárať sa všetkému novému, dávať priestor, učiť sa nie len dávať, ale aj príjmať. Myslím, že som taký šťastný človek v tom, že, že sa teším vlastne z maličkosti. My si neuvedomujeme, aký sme vlastne šťastní, čo máme. Je v nás veľa negativizmu, strašne veľa. Často počúvam okolo seba lamentovanie, jajkanie, všetko je aké ťažké, aké komplikované. Sme tu. Sme šťastní ľudia. Narodili sme sa v krásnej krajine. A máme sa dobre. Treba sa tešiť z maličkostí a treba milovať by milovaný a nič neviac. O čom snívaš? Ja snívam každý deň. Ja sa snažím si aj sny plniť a ešte aj tie sny je dobré naozaj si tak prisnívať, aj v tej realite, vieš, že projektovať si trošičku veci, zhmotňovať tie sny. Niekedy sa až bojíme si to, čo máme vysnívané, to, čo je v nás, čo v nás drieme zhmotniť. Bojíme sa, že na to nemáme právo, že proste máme nejaké obmedzenia, sme, sme otrokmi trošku našich hlav a obmedzení a učím sa ja naozaj plniť si sny a nebáť sa snívať. Ja viem, že pre veľa ľudí som asi šialená, crazy, ale ja som vlastne také decko, taký človečik, že sa fakt teším z blbosti, z toho, že slnko svieti a forever young, no, tak uh, podľa mňa moje dieťa, keď bude mať 12, sa bude za mňa hambiť, že ježiš mama, lebo budem pubiška ešte väčšia možno ako bude on. No, poľa mňa veľa ľudí sa bojí tešiť, bojí sa radovať, bojí sa prejavovať emócie, pocity, Stále niečo riešime a stále máme strachy, čo kto a čo o nás ľudia povedia. Podľa mňa treba si normálne užívať život, snívať, prežívať, zhmotňovať a tešiť sa z každého jedného dňa, ktorý máme. Naozaj je to veľké šťastie, že tu sme, tak sa tešme. Ale ja ti ďakujem za to, že si k nám prišla. Ďakujem ti za tvoje rady za energiu, ktorú si priniesla do tohto podcastu a želám ti veľa spokojných zákazníčiek, zákazníkov, veľa krásne, krásnych ľudí, ktorí odídu od teba s úsmevom a budeš dostávať často také telefonaty, aký si spomínala pred malou chvíľkou od spokojných manželov a spokojných žien. Nech si šťastná a nech ti to dieťa v tebe ostane navždy. Ďakujem veľmi pekne, bolo to krásne. Ďakujem za túto príležitosť, že som si mohla s tebou takto krásne porozprávať. Ďakujem za tvoju krásu, ktorá urobila aj mne ešte krajší deň. Ďakujem. Ďakujem krásne. A vám ďakujem za to, že ste počúvali náš podcast, že nás sledujete na sociálnych sieťach a potešíme sa, keď nás prezdielate alebo označíte v storkách. Majte krásne dni a teším sa na vás pri ďalšom DM podcaste.